Ahojte, volám sa Kristina Huliaková, pracujem v spoločnosti Diamond Reality a dnes vám v 4 krokoch ukážem, ako vašu nehnuteľnosť predám rýchlo a za čo najviac peňazí. Tak poďme sa na to spoločne pozrieť. Prvým krokom je správne nastavenie ceny. Nesmie byť príliš nízka, aby ste neprišli o peniaze, no ani príliš vysoká, aby ste nehnuteľnosť dlhodobou inzerciou neznehodnotili. Ďalší krok si najlepšie ukážeme na nehnuteľnosti. Na to, aby sme v kupujúcom vytvorili pozitívnu emóciu, musíme nehnuteľnosť pripraviť. Vaša nehnuteľnosť môže vyzerať takto, ale ja to pre vás urobím takto. Dôkladný homestaging môže vašu cenu navýšiť o 5 až 7%. Tretí krok je profesionálna prezentácia. Prvý dojem je najdôležitejší a preto využívam profesionálne fotky, video a virtuálnu prehliadku, aby sa kupujúci do nehnuteľnosti zamilovali v online svete a obhliadkou svoje áno len potvrdili. Prezentácia je veľmi dôležitá, no je nutné vedieť, ako ju použiť a ako s ňou ďalej pracovať. Propagácia na realitných portáloch je samozrejmosťou, no okrem toho dokážem osloviť ďalších 30 000 ľudí v priebehu jedného týždňa využitím sociálnych sietí. Ak sa tieto kroky pri predaji nehnuteľnosti urobia správne, garantujem vám istého kupujúceho a rýchly predaj vašej nehnuteľnosti za čo najvyššiu sumu. Nenechávajte predaj svojej nehnuteľnosti na náhodu a kontaktujte ma.